Viete, kto sa vrátil? Predsa Samo 8.1. Áno, Samo 8.1. Dneska v tomto videu pôjdeme do Hodon. Takže dneska je 24. maja. Pondelok 25. maja ideme do viedenskej zoo. Oh my god. This is nothing but... Prečo tu je moje meno? Prečo tu je moje meno? Tak, Mika, takže tak. Zajtra ideme. Takže ľudia, preto raz pôjdeme, ešte pred nás to začínať. Poviete sa, čo našiel. Túto nabíjačku, čo má elektrizovaná. Blbosť 1. Vyzerám strašne. Čo ľudia? Zobudil som sa pred chvíľou a akurát ideme k Lubile. I like that, taký dobrý vibe. Je 7:10, takže idem utekať. Ok, sme tu, je 9:14. Ale chcem tu poslušať. Kde je ten storočný autobus? Takže ľudia, ten storočný autobus, čo má 3586 Ktorý rokov. chodívame vždycky. No áno. Takže ľudia, ide sa. Máme krásne miesto, je proste 7:23, zaujímavé, čo fakt pomilo 7:30. Chceš to vedieť, nepôjdeme. No určite. Ja sa stavím, že niekto nebude mať pas. Ja mám. A ja mám. Ja už vidím, jak Maťko nebude mať. Aj ja. Tam je dôvozď a ideme do toho 5867 ročného autobusu. To nebolo ono. Dobrý. Viac dozadu musíme ísť. Dobre, samokrát. Tak máš doma. Tak môžeš ísť domov. Ja som to hovoril. KitKat. Musíme si podpísať, že to je tvoje číslo. Red 32 rastá nejdu, najväčší skem autobusový. Ty spraviť room tour, ako to vyzerá. Ktorý je tvoj? Ja to nemám zapýtať ešte. Tak to je nádherný room tour. Nádherný room tour. Nádherný. Som s Peťom a nechcem ukazovať. Poď sa, keď tam požím môj telefon sem, tak poď sa, bum, padne. To poď takto, and gut. Look at that vibe. Takže úplne 8:32. Akurát sme tu. A krásne to vyzerá. Tak, sa rozhodol špeciálne chcem ísť do kamery. Už si aktualizuj. Už máš pripravenú aktualizáciu. Musíte aktualizovať ten telefon. It is very cool. It's good. A tak, veľmi to nádherné toto je. No. Vidíte, veľmi nádherné toto je. Nádherné toto je. Takže ľudia, akurát sme tu. Je krásne, je 9:54, asi 28 stupňov, je teplo celkom. A veľmi nádherné. Ty sa odpadne. No. Peťko, nedávaj, lebo dostanem ban. Kde? Henta. Stánko. On mi ho sebral mikinu. To je horko.
Čo to pali ten chleb? Look at this. Nikto sa ťa nepýta. Je tu veľmi teplo, ľudia. Pozerajte na to. A bude Ronaldinho, to je už iný futbalista. Water test. Kúpať? To je sprem water test. Samo Man. Horko. Dotkni sa do mňa. ako Netflix. 6, 7, Oni sa spojili a sa... To celosť. Na Instagram blbosti. Ľudka samo. Hello, moto. Blbostičky na Instagram. Look at that. Power of summer. Však sa pohnite. Power of summer. Slovák or Čech? Huh? Slovák or Čech? Slovak. Very cool. Chceš? Čo? Sama. Ty sama? Nie, Sama? nie. A s kým si? Horko. Ja nechcem tam ísť. Nemôžeš fotiť. Odkedy to je proti Pride? To je jedno. To je... Aha, Jenček. Tam není. Zoe ne... Ide sa do zoo. Aha, čo na Instagram, ďalšie blbosti. Takže ľudia, ľudím sa. A dneska vás vítam u nového... To žaba? Isu. Hanko, môžem s tebou? Very cool. Veľmi krásne. Takže už je 10:42. Nie je nič vidieť, ale tak je 10:42. A veľmi krásne. What is that? Okay. Teda je voda. Very cool. Gigi, tu nemôžem byť. Gigi. Tu je raz všade voda. Veľmi krásne. Mám také pocit, že nemáme ísť aj to. To je background. Gigi, tu sa stá. Hej. Wait a minute. Okay. Asi sa tu stratíme. What is this? Počkaj. No nič tam neviem. Tu sú ďalšie Frutiger aeroryby. Ďalšie Frutiger aeroryby. Oh my god. To je LCD späť, nie sú reálne ryby. Páj.
Ideme do leba. Vždycky, keď si backroom zľava. To je pravda. A fakt to je pravda. Hej, To som počul aj od takého, čo vie dobrého backroom. to poznám aj to tak. Vždycky bol backroom zľava. Okej, Vadi si, tam asi nemáme ísť, ale dobre. I'm okay. Chlapci, šajte, ja sa nemusím ísť. Tam nemusíme ísť, to je pre maličké deti. No. Toto je... Mne sa iba kamera, ja som trafil. Gigi, ja som tak trafil, že som dostal teraz mozgu. OK. Zase idú skrátku. A som dostal teraz mozgu, on sa otabuchol ak svina. Ľava. Vidíte to, chlapci? Tu sú vode. Poď sa krásny výhľad máme. Veľmi krásny výhľad. Transition. Mám si preto zrkadlovku. Boris! Kukni, tu je Boris. Tu dole. Kde je Boris? Pán šiel tu dole. Áno, to je Boris. Áno. Ja nevidím. Ale on má takú prezivku, pán šiel. Ja nevidím. Boriska červenka. Možno ma zabude. Ďakujem, že tu ranní slnko tu točí. To je tak dobré, že nepeče slnko. To je najlepšie, že vlastne nepeče slnko. No. To je úplne v pohode. Aj samo to vyzerá, keby to bolo, že v lese. Možno to bude. Stromy tu nás, stromy. Dúfam, že nerozpadne. No, má tak pozrieť, že to za chvíľu rozpadne. A aspoň je krásny blok, že čau, dneska toto viu, sa toto rozpadne, až si bude na zemi. A bude to veľmi krásny blok. No. A nádherne nás odvezú, to nemusím. Áno, že bude to napísať. Chlapci. Look at that! Vidíte to ľudia? Pozerajte ten krásny bow. Transition. Oh my god. Veľmi krásne. Nie. Nie, to je... Nie. Prečo tam musíš tak vysoko? Tam musí nejaký Skypass. To je východ. Oni ju tam. Veľmi nádherné. Jak Boris. Tu na to, počkaj. Pre mňa vidím, no. Ja som ráno išiel do školy, ale bola tak hlasná. Da špíl, dá ti. Čo je tuto? Taká... To je zlatá. Oh my god. Mali sme ísť sem? Okej. Môj telefon. Ideme tam? Chceš si na ňa sadnúť? Zazvuky. Uvojička, water. Aqua. That's na LCD display. What is that? Počkaj. Počkaj, to sa premieta, ne? Čo to je? To sa premieta. Tučňaci sú tu. Áno. Tučňaci. OK. No a toto si chceš. Tučňaci. Tučňaci. Máš chlopy. Mačko. Ja nie. Ty si ďalšie máš. Poď sa na to. Co to je? This looks good. Oh my god. Tento tá čierna guma. To mi nejako nezdá. Ništa. Nič. Ja to zvlášť, keď sa umývajú, alebo niečo na to. Čo je toto? To sú nekavý, ne? Dreamcore? Mám aj výhľadom rožov. Ktorý by samozrejme nie. Ideme skúsiť nájsť. Ja hendaj čo?
To pôjdeme z druhej strany. Ja už vidím, ako bude strašné. Aj to je len vyhľadka. Ideme. Zoomom Bartovici. OK. Kúka sa kúka. Kúkaj. Kočný song. Tak je. Našiel som tu také bludisko. Schaut mal ganz genau, ob jemand die Königin findet. Poďte sa uťa. Čičík tu je. Kde je Čičík? Čičík tam je. Poď sa. Takže ľudia sme na tomto mieste. A dnes tu vôbec žiadne zvieratá. A možno tuto? Kde? Ale nevidím. Chceme sa nekúknúť južno-západné krídlo. Pak. Ideme touto, čo sa dá rozpadnúť. To sa ide asi nie. To sa ešte nerozpadlo. Tam sa to fakt prehýba smer. No, skúsaj. Sa hýbe, sa rozpadne. Pomyslel, keď tady o to prejde cez deň vyše 1000 návštevníkov. No, takže... Bacha, chyť. A skoro... Samo... Kde sa to je? Pero! Pozerajte ľudia. A je podľa mňa nejaký... Kúkam. Počkaj, samo tempo. Takže, Blá. Dobre, vecka, jedlo a... No, Ja som vlastne, ako to nehrávalo v tej hline. ideme sa sem. Butikre. Veselý, tu je ten... Tej kapi, bar... OK. Niekde mal... Kúkaj, kapi, bar... Au. Čo mu nebolo tam toho? A ty to tomu nevidíš. Ja som sa to tak buchol. Dobre. Tu sa dá byť. Pekne. Kapibary. Je tam aj niečo iné, ako sú je lamy. A lama je proste... Krásne. Tiger. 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 A Borisky červenka. Nie, tu nie to robím. Borisky červenka. Už dobre som, že budú na telefónu. Samo, jak to máme? Počkaj, tu sú tigre, hen tam som srok. Dobre. No, to je. Ew, naked tree. Ty niekde opíšte. Samo. Ale prídme, starý je boli. Drop tape. Sorry. Zebra. Zebro. Ja fakt. Zebra. Je tu iba jedna, chlapci? Kde? Nemáte mať veľký roh, idem tam vzadu. Á, vím. Samo. To fakt nevidel? Nevidel. Zebra. Čo hovoríte na náš dneskajší deň? Fabrik. Veľmi krásne. Zmrzí náš vo Viedni. Krásne. Tak osvetíš tyčku, tak dostaneš. Som nebyl nič, nestaneš. To je výhodné. Máme nádherné. Celý deň rád. OK, to To mám. je prvá panda. Got panda. Kde? Bilý nožravý matko. Čak to je reálny človek v panda ako skrytý za pandu. Čo aké to je? On to je?
Oh, To máme najkrajšie, keď to sa vedie. neškoda. Pedál samo? Samo, čo si pedál? Nič. Len ťa poču samo. Tak sa mám vedieť, či máš toľko odvahy, mi to sama povedal. Daj na drnáš, tu je. Myslíš, že ich si divíš krečo? Ale to sa môže. Pozor. Je 35. OK. A. A, to by... Medzi nami, že? A nemôžeš ísť posled. Dobrý som. No nedám. No tak máš smalu. Inak sa ideme kúknúť ešte na vaj. Dobre, idem cestou. A musíš aj ty. Čo to je? Sorry, po... Ty sa nepokakal. Ty vidíš vôbec? Ja nevidím buď. Au. Čo je, ja? To je zápcha. Je to všetko tu. A. No všetko. Teraz robí prekážkovú dráhu, No. do ktorej sa ani nevojde. Ty povedz, že čo sem poslal. Ja sa sem nedojdem. Že? Tam čo sa ide. Dobre, Samo, takže ty teraz vyjdeš dole. Samo, poď. Dobre. To je? To neviem. Takže ľudia už musíme ísť zatiaľ. Ešte Samo spraví vlog z Eurovej. Niečo Áno. natočí. Ale... Ja že keď idem na nakúpec, takže sa Ešte hen to Samo, ešte to. Čo? V kuchyni. Oh my god. Vidíte to? Pakenie, alebo čo? Veľmi nádherné. Tam je mám. Tu sa bojí niekoho sada, dobre. Čo? Poďme tu. Takže ľudia, akurát idem odtiaľto, som veselý, idú do Európy, do Bratislavy. Takže som veľmi veselý. Urobiť nejaké pravidlo, to je veselý. koľkokrát jednoduchšie. Horko. Takže ľudia, sú na tomto nádhernom mieste, viete? Je to veľmi krásne a veľmi nádherné miesto tu je. A ten blbec zase tu kričí. Držím. Wow, takže čaučo, kde sme beg? X1002. Mám túto KitKatku, čo si sa roztopí na to jedno. Ale ľudia... Predal za 20 cent TikTok. Dobre, takže ľudia, akurát sme tuto. A akurát tam je Eurobea. Je tu veľmi nádherné, veľmi krásne bus. 14:41. To som narobil, lebo som si rozbil kameru. No. Tuto bolo, to presne tuto bolo. Dobrý Duolingo, držu. Samo chyť ten kabel. Teplejšie než Boris. Sme tu. Takže my nakročili v New Yorku. Vo veľkom New Yorku. Viete veľmi na... jaká reklamka tam je. Aká reklamka. V New Yorku predtým. No to bol fake, to bol ešte horší New York. Akorát sme v tomto nádhernom, vidíte? Ale takéto krásne miesto. Tento má staré problém. Man, it's hot. Počuť tú hudbu? By som rád. Vicko, Padnem, Pančo. vítam aký šitný Telekom. A akurát sme v tomto New Yorku. 800. Yes! OK, Nemusíme tam čakať. počkaj, boli sme tuto minule? Hej, boli sme tuto minule? Nie. Počkaj, tak to je...
Ideme do Nohrálu. Tu som mohol spraviť water test. Také horšie novku. A počkaj, ešte som toho čo nezval. To tam nejde. To tam nejde. No, to som... To dobrý. Ešte to tam je. But this start, but it's very cool. Ty to tu neposílaj! Ty! A toto je to miesto. Čo už všetci poznajú. Ťa líknem vo videu za to. No okej, no. Na tom aj ten sink s tam bol s tým svetlom, look at that. Hunking. Takže ľudia, tak. Jedna blbosť, keď to SB5, keď to dám ETA, tak z nejakého dôvodu je také divné vybíjanie, takže tak, neviem, snažím sa to opraviť, ale nejde mi to opraviť, takže tak, všetko také krásne, iba keď to dám cez tú blbosť, tak to tak hnusne vybíjali, neviem prečo, a tak ideme domov. Ďakujem, že si pozreli to video s vašim chlapcom a ľudia, to je všetko. Gahúk.